tomto videu vám ukážem novú funkciu automatického korektora textov. Ukážem vám to na príklade spisu, do ktorého som schválne napísal text, ktorý je absolútne nezrozumiteľný, bez diakritiky, s chýbami, nie sú tam čiarky, bodky, proste ten text vyzerá ako typický text z internetu, ktorý niekto napíše. No a teraz sa pozrieme na to, ako sa dá spustiť automatický korektor tohto textu, ktorý ho prevedie do spisovnej slovenčiny. Čiže označím si tento text a ako mi nápoveda ukazuje, stlačím Ctrl+Shift+J a zobrazí sa mi korektor na slovenčinu. Prípadne môžem použiť korektor aj v ďalších jazykoch, ale v tomto prípade je to text slovenský, tak si pozrieme, ako funguje tento korektor. Korektor využíva umelú inteligenciu a stačí mi tento text, ktorý tu mám v tomto dialógu, stlačiť len tlačidlo na vykonanie korekcie a o niekoľko sekúnd dostaneme upravený text. A tu už vidíme ten text, ktorý je po korekcii. Tento text už automaticky dostal čiarky, dĺžne, mäkčenie, poopravovalo to nejaké chyby. Tu máme presne popísané, čo s tým umelá inteligencia urobila a za takýto text sa už nemusí nikto hanbiť. Takýto text už znesie bežnú kvalitu, ktorá je požadovaná pri komunikácii medzi ľuďmi.